Dnes v Tlakovom hrnci vítame Zuzanu Vargovú, ktorá pôsobí ako psychologička v neziskovej organizácii Trojlistok v Prešove. Venuje sa látkovým a nelátkovým závislostiam a špecificky sa zameriava na digitálne závislosti, o ktorých sa dnes budeme rozprávať. Zuzka, ahoj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. My ďakujeme, že si prijala naše pozvanie. Takto na úvod, dnešný podcast sledujú aj ľudia, ktorí o tebe zatiaľ ešte veľa nevedia, ani o tvojej práci, takže by si sa mohla predstaviť a povedať to, čomu sa venuješ a ako vyzerá tvoj pracovný deň. Tak ako si ma už predstavil, tak volám sa Zuzka, som psychologička a pracujem v neziskovej organizácii Trojlistok v Prešove. A tá naša nezisková organizácia sa zameriava na pomoc ľuďom, ktorí majú problém so závislostným správaním. To je také široké spektrum, to znamená, že tam spadajú aj tie látkové závislosti, napríklad závislosť alkoholu alebo iných psychoaktívnych látok, ale rovnako aj nelátkové závislosti, a to sú napríklad gambling, gaming, závislosti od mobilu alebo od rôznych digitálnych technológií, ktoré nie sú úplne oficiálnou diagnózou, ale v tej odbornej obci sa o nich stále viac a viac hovorí. Rovnako aj stretávame sa aj so závislosťou napríklad od pornografie, alebo veľmi často v poslednom období ku nám chodia ľudia, ktorí majú problém so stávkovaním a iné, seba poškodzovanie. A vlastne do toho závislostného správania spadá aj napríklad poruchy príjmu potravy. Čiže v tomto kontexte vlastne sa staráme alebo sa snažíme poskytovať pomoc ľuďom, ktorí majú problém s týmito závislosťami alebo závislostným správaním a rovnako aj ich blízkym. Nie len ľuďom, ktorých sa to bezprostredne týka, ale aj ich okoliu. A ty si mi dal takú otázku, že ako vyzerá môj deň, tak to je naozaj veľmi, veľmi ťažká otázka, pretože je to rôznorodé, lebo v našej organizácii sa venujeme rôznym činnostiam, ako tá primárna moja práca je poradenstvo s terapeutickými prvkami, čiže starám sa vlastne, alebo poskytujem pomoc ľuďom, ktorí majú problém s tou závislosťou alebo závislostným správaním a rovnako aj ich blízkym, či už individuálne alebo skupinovo. Rovnako robíme aj preventívne aktivity na základných stredných školách. Venujeme sa osvete, čiže robíme rôzne osvetové aktivity a určite aj iné, ktoré ma aktuálne nenapadli, ale je toho viac. Čiže nedá sa opísať môj deň úplne. Chápem. Máte to pestré, akože fakt v Trojlistku to musí akože ísť, naozaj je až fascinujúce vidieť, aké veci vlastne trápia ľudia, s čím všetky majú problémy. Čo sa týka tých digitálnych závislostí, tak stretávaš sa s klientmi, ktorí sú starší, ktorí sú mladší, sú to deti, alebo sú to prevažne dospelí? Aká veková skupina sú tvoji klienti? Moji klienti alebo klienti našej organizácie vlastne sú klienti od 10 rokov. My máme akreditáciu pracovať s ľuďmi od 10 rokov vyššie, takže s touto klientelou sa stretávam. Čo sa týka tých digitálnych závislostí, tak väčšia časť sú to vlastne adolescenti, takže deti od tých 12 rokov približne a viac, ale samozrejme stretávame sa aj, čo sa týka digitálnych závislostí, aj s dospelými, ktorí majú také nejaké rizikové správanie alebo aj závislosť od rôznych činností v tom digitálnom priestore. Áno, tak si myslím, že naozaj tie digitálne závislosti sú veľmi aktuálna téma a často aj veľmi vyhľadávaná, a aj preto sme sa rozhodli akoby o tom dnes rozprávať, pretože hlavne akoby by to podľa mňa mohlo zaujímať rodičov, ktorí majú deti, a tu mi napadá aj otázka, že mnoho rodičov váha, kedy dať svojmu dieťaťu telefón do ruky. Podľa teba, aké je tvoje odporúčanie, kedy je ten správny čas dať dieťaťu telefón do ruky? To je veľmi častá otázka a čo sa týka tých preventívnych alebo osvetových aktivít, veľmi často sa s ňou stretávame.
A ja nad tou otázkou uvažujem aj v takom kontexte, že tam to vlastne nekončí, len pýtať sa, že kedy môžem dať svojmu dieťaťu telefón do ruky, ale vlastne tam začína akoby taký nový rozmer a to je to, že vlastne ak mu ho dám, ten telefón do tej ruky, tak vlastne som zodpovedná za to, čo tam robí. Čím vlastne nižší vek, tak tým vo väčšej miere. To znamená, že ak sa rozhodne mu ten telefon dať, alebo mu ho kúpiť, že už to bude vlastne, nie že ho požičiam ako rodič svojmu dieťaťu, ale už bude mať ten svoj vlastný telefon, tak je veľmi dôležité, aby sme vlastne neskončili pri tom, že mu ho kúpim, ale aby sme sa vlastne starali o jeho bezpečnosť v tom digitálnom priestore. A to je vlastne to, že potrebujeme sa na to pozerať alebo zabezpečiť tú bezpečnosť cez rôzne. Máme rôzne pomôcky cez to, napríklad rôzne aplikácie sú na to, aby sme vedeli kontrolovať ten obsah, ktorý to dieťa v tom digitálnom priestore konzumuje, čiže zablokovať mu niektoré apky, dávať pozor na to, aké hry hrá, alebo tiež existuje aj spätná kontrola vlastne činnosti, ktoré to moje dieťa tam vlastne v tom digitálnom priestore robí. Je to také sporné síce, že tí starší adolescenti asi akoby nie sú z tohto nadšení, ale záleží to naozaj vždycky od dohode. Keď sa bavíme o nejakom 10-ročnom dieťati, tak si myslím, že tá spätná kontrola činnosti je úplne na mieste. Dala som len taký konkrétny príklad. Ale ak sa bavíme aj o tom, že kedy vlastne dať ten telefon dieťaťu prvýkrát do ruky, tak myslím, že aj odborníci sa v tom líšia v týchto názoroch, ale zhodujú sa v tom, že najideálnejšie je do tých 2 rokov veku proste úplne sa, ak sa to dá, vyhnúť tým digitálnym technológiám, pretože tie stimuly z toho digitálneho priestoru to dieťa nevie spracovať, ten mozog nevie spracovať a preto je ideálne vyhnúť sa čo najdlhšie tomu konzumovaniu toho obsahu z toho digitálneho priestoru. Ale čím je staršie, tak sa samozrejme stretne aj s rozprávkou, aj možno s nejakým videom a podobne. Tak tam už je vlastne na mieste akoby kontrolovať aj kedy to robí. Čiže to znamená, že v akom kontexte, že vlastne, že či mu dávam ten telefon preto, lebo sa zaujíma o nejaké encyklopédie alebo nejaké pyramídy a neviem čo a mu chcem ukázať, že vlastne áno, v tom Egypte sú pyramídy, tak ukážem mu také nejaké video, alebo mu ten vlastne telefon dám preto, aby sa ukľudnilo, lebo je nahnevané, alebo nechce jesť a podobne. Hej? Čiže je to, pozerám sa na to, v akom kontexte mu ten telefon dám. Pozerám sa na to, ako dlho tam vlastne trávi ten čas na tom telefóne a tak tiež pozerám sa vlastne, alebo skúsim sa na to zameriavať, že čo tam robí. Že či napríklad, keď hrá hru, tak akú hru hrá. Sú rôzne odporúčania, ktoré hry pre aký vek sú vhodné, ktoré nie sú vhodné. Tie odporúčania sú, ale ja sa stretávam s tým, že strašne málo ľudí ich dodržiava. Hej, že napríklad sú hry, ktoré sú od 18 rokov a hrajú 10-ročné deti napríklad. Hej, čiže to je také akoby, že tam to vlastne nekončí, hej, len dať, ale aj akoby starať sa o to, že vlastne čo tam to moje dieťa robí. Mm-hmm. Som sa asi aj trošku odbočila od otázky tvojej, tak prepáč. Práve, že super. Ako si povedala, naozaj ja som tiež, to bol aj môj prípad, že proste nainštalovali sme si Counter-Strike, sme to proste hrali v triede, mal som 10 rokov a tú hru som proste chcel hrať, lebo to hrali všetci moji spolužiaci, ale bolo tam pekne napísané, že je to hra, ktorá je až od 18 rokov, ale som sa tváril, že to nevidím a snažil som sa fakt, že aj poza rodičov to proste hrať, lebo ma to veľmi lákalo, čiže úplne chápem, že niekedy je to naozaj ťažké skontrolovať dieťa, akoby, že to, čo robí a tu mi napadá vec, ty si spomínala niečo o spätnej kontrole. A vedel by si viacej priblížiť, že čo je tá spätná kontrola, lebo napríklad ja osobne tomu nerozumiem. Spätná kontrola činnosti vlastne je to, že ja si viem pozrieť, ak má moje dieťa už vlastný telefon, tak si vlastne na tom telefóne viem pozrieť sumár toho, čo robil, v akých aplikáciách bol, na akých stránkach bol. Viem si pozrieť, cez aké tieto sociálne siete napríklad komunikovalo.
aj ako, s kým komunikovalo. Hej. Čiže viem si naozaj akoby pozrieť všetko. Napríklad to sú rôzne aplikácie, to sa volá, že rodičovská kontrola. Aha, okay. A sú aj rôzne platformy, cez ktoré sa to dá ako keby realizovať. A tiež si viem, akože aj pre takých starších, nielen pre deti, také menšie, ale aj pre starších, aj pre nás dospelých, lebo vlastne to je ako keby základ, že my musíme ísť tým deťom príkladom, lebo my môžeme im hovoriť, že teda tak už nebuď na tom telefóne tak dlho, keď nás vidí celý deň vlastne s telefónom v ruke, tak to je také trošku alibistické. Takže ja vždycky hovorím, že začneme od seba a môžeme, každý telefón má, na každom telefóne si vlastne vieme pozrieť, koľko času tam trávime za deň, koľko času tam trávime za týždeň, na akých aplikáciách tam trávime vlastne čas. A taktiež aj my si vieme pekne spätne vyhodnotiť, že vlastne kde sme investovali ten náš čas počas toho nášho dňa. Spomínala si aj to, že je dôležité, aby sa deti čo najdlhšie vyhýbali nejakým digitálnym médiám. A tu mi napadá taká vec, ja občas, keď idem von počas letných mesiacov a si sadnem niekde na kávu a príde proste rodinka, ktorá si sadne a vidím také akoby dva typy rodičov, ktoré proste prídu aj s deťmi a jeden typ, akoby jedna rodina je taká, že to dieťa, a sú to väčšinou malé deti, akože ja neviem, od roku, možno nejakých 5 rokov, a snažia sa ich zahrňať do konverzácie, hrajú sa s nimi, jednoducho sú akoby offline, ale potom vidím aj rodičov, ktorí debatujú pri káve a pri nich vlastne je dieťa, ktoré je často aj v kočíku a jednoducho má v rukách tablet a ťuka si tam do toho proste a často fakt nemá ani viac ako 2 roky podľa mňa a naozaj, že už jednoducho ten displej fakt mu svieti do tváre a proste či už hrá nejakú hru alebo pozerá nejakú rozprávku. A je to také, že pozerám sa na to veľmi tak, že nechcem súdiť, samozrejme, lebo neviem, aké to je z prvej skúsenosti, ale že neviem, že či to je o tom, že či ten rodič akoby na to dieťa nemá čas, alebo si naozaj potrebuje od neho mentálne oddychnúť, alebo že či to môže mať aj nejaký úžitok z toho, ako si spomínala, že ak to dieťa ho doslova, že niečo zaujíma, ale keď má dieťa 2 roky, príde mi, že naozaj, že túži potom objavovať svet, jednoducho, že fakt komunikovať, spoznávať, dotýkať sa všetkého a nie veľmi akože byť pri tablete, čiže možno tak, že čo si o tom myslíš ty? Asi je veľmi ťažko akože nejak generalizovať, ale čo sa týka možno toho, že dieťa v kočíku pozerá tablet a tak ako hovoríš, hej, že za tým môže byť strašne veľa vecí, že prečo práve teraz, prečo práve na tej káve, hej, že možno mamka si potrebuje vlastne dohodnúť nejaké veci, ktoré ako keby inak sa nedá, hej, lebo vlastne to dvojročné dieťa sa vyžaduje tej pozornosti a potrebuje ako keby tú pozornosť a aby sme sa mu venovali a tak ďalej. Čiže áno, rozumiem tomu, že asi sa to niekedy stane. Že vlastne, že si potrebujeme možno niečo vybaviť, alebo pustíme dieťaťu rozprávku, lebo potrebujeme navariť obed, alebo hej, že čokoľvek vlastne sa môže udiať. Ale ak je to pravidlom, tak vlastne to naše dieťa potom učíme tomu, že že sa nevie nudiť, to je jedna vec, a že vlastne nevie ako keby samo naložiť s tým časom. A ďalšia vec je to, že ho učíme, že vlastne, že ak sa to opakuje, tak vtedy to akoby môžeme vnímať ako nejaké riziko z toho hľadiska, že to dieťa učíme, že tie jeho potreby ako keby môžu byť uspokojované prostredníctvom digitálnych technológií. A tie digitálne technológie sú veľmi príťažlivé alebo sú veľmi lákavé v tom, že oni ponúkajú strašne veľa veľmi intenzívnych stimulov pre náš mozog. A ak vlastne naučíme to dieťa na také stimuly od malička, tak ich bude stále viac a viac vyhľadávať a tie iné stimuly z toho bežného sveta preňho nebudú také lákavé. A to je to ako keby, čo je dôležité, aby my rodičia sme
sa snažili dávať tým našim deťom, aby sme vlastne ich učili, alebo aby sme im ukazovali to, aký ten svet je rozmanitý, aký je krásny, čo tam vlastne všetko môžu zažívať a že pekné veci môžu zažívať aj mimo digitálneho priestoru. A že vlastne ten stimul potom nebude mať takú moc a takú silu, ak budú zažívať pekné veci vo vzťahoch s rodičmi, vo vzťahoch možno s inými ľuďmi a že tie veci budú pre nich intenzívne, nejakým príjemným, emočným spôsobom nabité. Hej, čiže, lebo naozaj tie digitálne technológie, tie rozprávky, tie veci, ktoré vlastne ponúka ten digitálny priestor, sú veľmi lákavé, lebo sú strašne, tam sa všetko bliká, tam je veľa zvukov, veľa obrazov, všetko sa rýchlo mení a tým pádom akože dieťa pri tom vydrží dlho, hej, lebo tých stimulov má strašne veľa. Je to rozdiel ako keby, keď má kresliť, alebo keď má, ja neviem, sa hrať s jednou hráčkou, tak vlastne o chvíľu si ju obkúka, hej, ale ten digitálny priestor tam toho je nekonečne v podstate. To si povedal veľmi pekne. Fakt akože, a vidím to aj na tom, čo sa aktuálne deje a ja keď som bol vo veku, že som mal 12-13 rokov, tak bolo bežné, že sme chodili vonku. Ako viem, že už je to ťažké porovnávať, lebo už žijeme trošku v inej dobe, ale naozaj vidno, že dnes deti, akože neviem do akej miery chodia vonku, že naozaj, že úplne vidno akoby tú silu tých digitálnych médií a to, že aké silné sú tie stimuly pre deti, že naozaj, že ich úplne pohltia a sú veľa atraktívnejšie ako nejaké real life experiences. Čiže veľmi zaujímavé. Veľmi. Asi dôležité je naozaj nájsť ten balans. Možno z pohľadu rodičov, len to je možno aj to, čo veľa rodičov asi ani nevie. Podľa mňa, že naozaj, že ako nájsť to také, že ten taký presný stred, že kedy je to fajn a kedy už to nie je fajn. A tu mi napadá aj otázka, že či poznáš nejaké chyby, alebo aké sú najčastejšie chyby, ktoré rodičia robia, ktoré umožňujú dieťaťu, aby si vypestovalo takúto závislosť. Ja to ešte akoby k tomu ma napadlo, ako si hovoril, že vlastne, že my nemáme ku dieťaťu manuál. Keď sa narodí, tak vlastne nemáme k nemu manuál, že vlastne áno, že takto sa k nemu treba správať a vlastne toto a toto treba robiť a keď to budem robiť, tak to bude dobre. Hej, čiže vlastne akoby tá výchova je trošku pokus omyl a vlastne to každé dieťa je iné a každé dieťa možno potrebuje niečo iné. Takže ani sa tiež nedá povedať, že vlastne, že áno, tak toto keď budem robiť, tak toto je najväčšia chyba na svete a vtedy sa stane moje dieťa závislé. Jednak tá závislosť alebo závislostné správanie sa nevyvíja len preto, že sa stane nejaká jedna vec v tom živote toho človeka, alebo jedna zlá vec v živote človeka, ale je to akoby súbor vecí, ktoré možno v jednom momente tak nejako sa poskladajú dokopy, zapadnú do seba a vlastne to, že v nejakom momente v živote sme možno zraniteľnejší, alebo to dieťa je zraniteľnejšie, tak keď je to dieťa zraniteľné alebo keď je človek zraniteľný, tak vtedy sa môžu akoby rozvíjať, je zraniteľnejšie aj na rôzne formy rizikového správania. A jedna z tých fóriem rizikového správania je závislostné správanie. Čiže ak sa možno tomu dieťaťu niečo deje v tom živote, alebo sa deje niečo v rodine, hej, že je nejaký konflikt, niečo ťažké prežíva, možno prežíva niečo ťažké v škole, prežíva niečo ťažké, alebo len prechádza nejakým vývinovým obdobím, ktorým sa akoby vyrovnáva nejakým spôsobom, tak vlastne to sú veci, ktoré môžu sa v tej chvíli sa môže zdať tá digitálna technológia, alebo tie digitálne technológie sa môžu zdať ako super vec, ako odísť z tej reality, alebo ako odísť z tej reality, alebo ako sa uvoľniť, ako zabudnúť, ako sa potešiť, ako čokoľvek vlastne dobre niečo zažiť. A keď to bude jediná vec, ktorú zažívam nejakú príjemnú, vo svojom živote, tak im potom mám tendenciu opakovať. A čo sa týka zo strany rodičov, aby som sa k tomu vyjadrila, tak vlastne to som asi aj hovorila, že to, čo môžeme robiť, je to, aby sme sa snažili ako keby reálne sa zaujímať o to naše dieťa.
Že nie len ako keby v tom zmysle, že ja mám nejakú predstavu o tom, ako má fungovať, ale to dieťa, keď sa príde do tej adolescencie, tak vlastne ono začína vybočovať z toho takého nejakého našej predstavy o tom, ako bude fungovať, lebo však si buduje vlastnú identitu a je to prirodzená súčasť akoby toho vývinu. A tu je veľmi dôležitá úloha tých rodičov, aby vlastne ostali pri nich, pri tých deťoch, aby ostali v tom, že sa o nich zaujímajú, aj keď sú to možno pre nich úplné hlúposti, čím aktuálne žijú, tak vlastne sa zaujímam o to, prečo to moje dieťa to má rado, prečo sa tomu venuje, prečo ho to tak veľmi zaujíma. Hej, a snažím sa ako keby stále s ním byť v kontakte, v takom nejakom blízkom vzťahu a to nám možno, že aj tak nejak viac umožní to, aby neostávalo samé v tom všetkom, možno aj s tými ťažkosťami, ktoré prirodzene do jeho života prichádzajú a aby vlastne sa potom neutiekal len k tomu, že áno, len toto mi môže pomôcť, len toto je jediná vec na svete, ktorá keby mi môže pomôcť a oddychnúť si, uľaviť si, vypnúť trochu. Čiže tak nejako akoby neviem povedať asi, že áno, toto je chyba. Hej? Že možno akoby každý extrém nie je úplne dobrý, čiže ani taká tá liberálna úplne výchova, že teda bezhraničná. To znamená, že hranice sú veľmi dobrá vec, pretože dávajú deťom bezpečie. To znamená, že vedia, v akom rozmedzi sa môžu pohybovať. A čiže tá úplne extrémne liberálna tiež asi nie je úplne najvhodnejšia, ale úplne tá direktívna tiež nie je najvhodnejšia, pretože potom sa z nej snažia vymaniť prirodzene. Hej, čiže zase sme pri tom takom nejakom strede, ktorý je strašne ťažké nájsť. Hej, a fakt je akože náročné povedať, že kde je a pri každom dieťati je inde niekde. Takže takým odkazom pre rodičov by mohlo byť, že naozaj sa zaujímať o to dieťa, pestovať nejaké zdravé aktivity. Áno. A možno aj naplniť mu nejako čas nejakými, dajme tomu, že dieťa je na základnej škole a aby sa nenudilo, jednoducho, že naozaj, že naplniť mu čas nejakými voľnočasovými aktivitami, aby nemalo čas veľmi byť na tom mobile a nudiť sa, alebo... Áno, ale vždycky je to akoby o tej diskusii s tým dieťaťom. Že vlastne, že tak, ako si hovoril, že jednak zažívať tie pekné veci, že vlastne vytvárať si nejaké spoločné zážitky, mať len taký nejaký spoločný čas, ktorý sme doma spolu trávime, tak nejako... ja neviem, skladáme si puzzle, možno to je úplne prežitok, ale ako hoci čo, hej, niečo spoločne, ale tiež aj tie voľnočasové aktivity, hej, že keď vlastne vidím, že to moje dieťa je také nejaké veľmi športovo aktívne, chce hrať futbal, tak jasne, podporím ho v tom, hej, že ako keby, alebo spoločne hľadám to, čo by ho bavilo. Hej, že je fajn zapájať do tohoto dieťa, hej, že nerozhodovať zaňho, aj keď ono ešte nie je úplne schopné akoby rozhodovať o všetkom, ale môže na tom participovať. Tu mi aj napadá otázka, že ak dá rodič svojmu dieťaťu telefon, že už mu zverí, že toto je telefon, ktorý proste budeš mať a kedy je to používanie zdravé, dá sa povedať zo strany dieťaťa, že OK, že toto je ešte v rámci normy, ale kedy už to je, akoby, že čo si môže rodič všímať, že už sa to začína podobať na niečo, čo nie je veľmi zdravé. Ak to nevie vycítiť, napríklad ten rodič, že existuje niečo, čo by mu mohlo pomôcť? Nejaké znaky, nejaké... Sú aj znaky, ale začne možno od toho, čo si môže všimnúť. A to je vlastne to, že ak sa o to dieťa zaujíma, je s ním v kontakte, proste nie je to o tom, že hrajú medzi sebou nejaký ping-pong, že tak ja zakazujem a on sa snaží vlastne akoby vydobíjať si nejakým spôsobom to, čo chce, tak vlastne akoby rozprávam sa s ním, s tým dieťaťom nejak o tom, čo možno čím žije a možno vidím to, že možno nejakým spôsobom prestáva chodiť vonku, že možno máme akoby viacero konfliktov, možno sa tak nejak sťahuje od tých kamarátov, možno ako keby vidím také nejaké zmeny v tom jeho správaní a tie zmeny akože môžu byť prirodzene tým, že sa akoby vyvíja a prichádza do adolescencie napríklad, ale môže to byť aj o tom, že vlastne, že sa mu akoby niečo deje a že potrebuje s tým nejakým spôsobom pomôcť.
Takže ak si všimnem, že sa nejaké také väčšie zmeny dejú, tak je fajn sa rozprávať o tom, že čo možno sa deje takým nejakým nenásilným spôsobom, že teda nie, že sadneme teda a povedz mi, čo sa deje, ale skôr akoby tak nejak pri nejakej takej tej voľnočasovej aktivite, že spolu si ideme, ja neviem, na bicykel alebo niečo, tak pri takých aktivitách sa rozpráva ľahšie. Aj nám to ide ľahšie. A čo sa týka tých znakov, tak vlastne v rámci tých nelátkových závislostí, tak máme také spoločné znaky, ktoré popísal Griffiths a on sa vlastne odvoláva na to, že ak sú prítomné, tak vlastne vtedy môžeme hovoriť o takom nejakom závislostnom správaní. Pretože tie nelátkové závislosti, napríklad závislosť od telefónu, závislosť od mobilu, ako sa častokrát hovorí, tak to nie sú vlastne akoby klinické diagnózy. Že to vlastne akoby od toho nemôžeme byť oficiálne závislí, môžeme ako keby sa vytvárať, môže sa na to závislostné správanie, ale nie je to uznané ako nejaká choroba. Ale vlastne Griffiths popisuje, že ak sa vyskytujú tieto znaky, tak môžeme sa akoby zbystriť a môžeme sa akoby zamerať na to, že čo robiť možno inak. A to je napríklad, to je teda taká nejaká zaujatosť tým daným tou danou činnosťou v tom digitálnom priestore. To znamená, že vlastne všetka moja pozornosť je smerovaná k mobilu, k hraniu hier, k sociálnym sieťam. To znamená, že ja sa vlastne akože vydržím v tej škole, keď v škole nemôžem používať telefón, ale celý čas sa teším, kedy už konečne si zapnem telefón a keď vlastne prídem domov, tak som na ňom až dokým idem spať, hej, že napríklad to je vlastne, alebo rozmýšľam o tom, hej, že čo vlastne sa deje v tej hre a že vlastne jak budem akoby o nej, alebo keď ju nehrám, tak pozerám vlastne videa o tom, ako sa tá hra hrá, alebo podobné veci. Čiže to je tá zaujatosť, že vlastne tie myšlienky mi stále utekajú k tomu. Ďalším tým znakom je emocionálna labilita, alebo skôr, že také zmeny nálad. To znamená, že akoby regulujem si to svoje správanie alebo to svoje prežívanie prostredníctvom digitálnej technológie. To znamená, že ja zažijem niečo zlé vo svojom živote. Nemusíme hovoriť stále len o deťoch, môžeme hovoriť aj o nás dospelých. Pohádam sa s manželom a vlastne prvé, čo urobím, tak zoberiem telefón a idem na sociálnu sieť pozrieť. Nech na to zabudnem, nech na to nemyslím, nech vlastne sa zregulujem nejakým spôsobom. A to je vlastne to regulovanie tých emócií, hej? Že vlastne keď alebo príde dieťa, je unavené, alebo sa mu niečo udialo v tej škole, chce na to zabudnúť, zapne si hru. Hej? Že to je vlastne akoby tak to nejakým spôsobom reguluje samého seba. Ďalším tým znakom je syndrom odňatia. To znamená, že vlastne ak nemá ten telefón, ak nemôže hrať hru, tak sa správa nejakým spôsobom veľmi... Častokrát sa hovorí o agresivite, ale môže to byť aj taká nejaká podráždenosť alebo také emočné rozladenie, to znamená, že plačlivosť veľká, alebo také, potom ideme ku ďalšiemu znaku, že to je konflikty s rodičmi. Napríklad častokrát sú to konflikty s rodičmi, lebo rodičia už hovoria, že už dosť, už prestaň hrať a to dieťa teda nechce, tak väčšinou sa vlastne akoby tie konflikty vznikajú medzi deťmi a rodičmi v tomto kontexte, ale taktiež aj vnútorný konflikt v tom samotnom človeku, lebo on nemusí ako keby byť vždy prítomný, ale ja som presvedčená o tom, že keď si vlastne aj nejaký adolescent líha s tým, že vlastne že je nevyspatý a ráno potrebuje, a je nevyspatý, nie je najedený, lebo proste hral posledných 6 hodín, tak asi mu nie je úplne dobre. Hej? A vlastne tá nepohoda tam potom vzniká. Čiže to bol ďalší ten znak. Rozmýšľam, ešte tam je vlastne relaps a to je vlastne to, že ja sa snažím to nejakým spôsobom regulovať,
či už v rámci rodičov, alebo ja sama, nastavím si rôzne apky, že budem len hodinu denne na tom telefóne, ale vydržím týždeň a potom sa vrátim k tomu späť, k tomu svojmu starému životnému štýlu. Alebo nastavím si s deťmi doma pravidla, že vlastne o 8:00 do 8:00, po 8:00 vypíname Wi-Fi, a vlastne vydrží to 3 dní a potom vlastne sme späť v starých koľajách. To je vlastne akoby návrat k tým starým zvykom. A to je akoby ďalší znak. A teraz rozmýšľam, či som povedala všetky, ale je ich 6. A vlastne ak sa vyskytuje všetkých 6, tak iba vtedy Griffiths hovorí, že môžeme hovoriť o závislostnom správaní. Že ak sa vyskytuje izolovanie jednotlivé, tak vtedy vlastne o tom závislostnom správaní nehovoríme. Že sú to možno akoby také nejaké signály, o ktorých sa môžeme akoby baviť, rozprávať v tom kontexte, čo môžeme zrobiť inak, čo môžeme zmeniť, ale nebavíme sa o závislosti. Spomínala si, že digitálna závislosť nie je oficiálne ešte považovaná za závislosť, ale skôr ako za závislostné správanie, a tu mi aj napadá, že ako sú na tom sociálne siete. Tie spadajú pod digitálne závislosti takisto alebo majú isté špecifika, napríklad, že jedna vec je, že dieťa môže mať mobil, alebo môže mať tablet, alebo počítač, a druhá vec je, že či na tom počítači vlastne má prístup k tým sociálnym sieťam. Takže či je medzi tým nejaký rozdiel, aj čo sa týka toho, že ako tie deti napríklad sa z toho... Proste, že dieťa môže byť závislé na telefóne, alebo hraje nejaké hry samo, alebo môže byť závislé napríklad na sociálnych sieťach, alebo kombinovanie. Že môže tam byť aj jedno, aj druhé. Či o tom vieš niečo viac? Môže to byť kombinovanie, môže to byť izolovanie, ale každopádne nie je to oficiálnou diagnózou. Oficiálne diagnóza, čo sa týka digitálnych technológií, tak vlastne je to gaming, a to je online hranie alebo offline hranie. To je vlastne diagnóza, ktorú zaradili vlastne do medzinárodnej klasifikácie chorôb, a vlastne v rámci tej medzinárodnej klasifikácie chorôb sa vlastne môžeme akoby baviť o závislosti, o diagnóze závislosť. To je vlastne, tam spadá aj napríklad ten gaming, ale aj gambling. A tie ostatné činnosti, ktoré v tom digitálnom priestore robíme, tak v podstate oficiálnou diagnózou nie sú, aj keď vykazujú alebo majú spoločné znaky s tou závislosťou v tom, že sa tam vlastne rozvíja akoby závislostné správanie, ktoré má rovnaký charakter. To znamená, že vlastne stimulujeme určitú časť mozgu, ktorá nám akoby vyplavuje dopamín, ktorý nám dáva nejaký dobrý pocit a my ho máme tendenciu potom opakovať, ale v konečnom dôsledku vlastne tá činnosť, ktorú robíme v tom digitálnom priestore alebo aj inú, nielen v digitálnom priestore, začína vytláčať všetky ostatné činnosti z toho nášho života, berie nám takú nejakú ľahkosť, rozmanitosť, takú nejakú radosť toho života, slobodu nám berie v podstate, že ja už si nevyberám slobodne medzi tým, že či ja si chcem ako keby zahrať hru, alebo si chcem ísť zabehať, alebo ísť na bicykel, alebo ísť vonku niekam, pretože už som v tom neslobodný, pretože to som naučila svoj mozog na to, že vlastne, že toto je ako keby tá vec, ktorá mi dáva dobrý pocit. A tým pádom tie ostatné vlastne sa tak nejak umenšujú a strácajú silu. Ja to častokrát vysvetľujem na takom lieviku, že vlastne na začiatku je to o tom, že v tom živote mám veľmi veľa vecí, ktoré mám rada a ktoré mi robia radosť, ktoré mi aj robia radosť, ale aj vlastne aj starosť možno, že to je bežná. Aj mám aj povinnosti, aj radosti, aj koničky. Aj všetko možné tvorí ten môj život a vlastne, že keď sa to závislostné správanie rozvíja, tak sa to umenšuje stále viac a viac. Že vlastne je to veľmi nenápadne sa vytrácajú tie ostatné veci z toho môjho života. To znamená, že ja ani neviem ako a vlastne odrazu už sa mi nechce ísť vonku s kamarátkami. Odrazu už vlastne nemám čas na to, aby som mohla chodiť na nejakú športovú aktivitu. Ja už nemám čas na to, aby som išla pozrieť niekoho známeho
alebo robila nejakú, ja neviem, išla si zabicyklovať, išla na ryby, išla si zahrať, neviem čo, išla robiť nejakú prosociálnu aktivitu, hoci čo, hej, že akoby to všetko tak nejako, nemám na to čas, alebo sa mi tu nechce, alebo proste sa to tak nejak pozvoľne vytráca z toho môjho života a veľkú časť mi vlastne zaberá tá daná činnosť a to je či už na tom digitálnom priestore, alebo aj iná. To môže byť napríklad stávkovanie, o ktorom som na začiatku hovorila. Hej. A čo sa týka tých sociálnych sietí alebo hrania hier, tak v podstate ten mechanizmus je rovnaký, ale je to špecifické v tom, že tie sociálne siete nám rozmýšľam, že či je to špecifické, lebo aj prostredníctvom hier vlastne ako keby interagujú medzi sebou, že to nie je len o tom hraní. Ak sa bavíme o hraní hier online, tak vlastne tam je naozaj ako keby stimulované aj to, že vlastne sa tam aj spoznajú s novými ľuďmi, aj vlastne môžu aj pokecať, aj vlastne rôzne streamy sa tam robia popri tom, čiže aj nejaké informácie sa dozvedia. Čiže naozaj tam akoby a popri tom hrajú a vlastne akoby tam vlastne je strašne akoby sítená tá potreba takého nejakého uznania, lebo idem do ďalšieho levelu a do ďalšieho a sa zlepšujem a mám pocit, že akoby možno aj nejakú moc, ako keby tam cítim v niektorých situáciách, že tam to je strašne veľa vecí, ako keby mu to dáva tomu človeku a na tých sociálnych sieťach je to naozaj o tom, že o tej interakcii s tými druhými ľuďmi, o tom ja to poviem z tej druhej strany, hej, že vlastne je výskum, ktorý hovorí o tom, že naozaj, že dievčatám v tom adolescentnom veku je potvrdené, že ten výskum potvrdil, že im výrazne škodí v tom zmysle, že akoby majú nižšiu sebahodnotu. Lebo vlastne tá spätná väzba v tom digitálnom priestore vie byť veľmi krutá a vie byť naozaj ani neadekvátna tomu, čo sa tam deje a vlastne vytvárame si tam akoby taký nejaký nereálnu predstavu o tom, ako fungujú možno iní ľudia a my sa snažíme tú predstavu nejakým spôsobom dohnať a tým pádom vlastne sme z toho frustrovaní stále viac a viac a akoby aj vlastne tie lajky alebo nejaká odozva z tej druhej strany, keď tam pridáme nejakú fotku, tak vlastne nám síti tú našu potrebu ocenenia, to je vlastne buduje nám ten sebaobraz a ak je to jediný zdroj toho, vlastne alebo jeden z hlavných zdrojov, keď vlastne to tvorí veľkú časť toho, ako sa na seba pozeráme, že je to vlastne tá spätná väzba z tých sociálnych sietí, tak ten výskum práve hovorí o tom, že to pôsobí veľmi škodlivo a veľmi ako keby veľmi škodlivo na ten sebaobraz, lebo sa zhoršuje ten sebaobraz tých dievčat, lebo tá spätná väzba naozaj vie byť všelijaká v rámci tých digitálnych technológií. Chápem, ja to vlastne tiež občas to pozorujem aj na sebe, keď prídem na Instagram a vlastne dostanem sa na nejaký search. Ja pozerám si veci a vlastne non-stop veci, čo vidím a s ktorými sa podľa mňa stretáme, všetci sú fakt, že ľudia, ktorí vyzerajú dokonalo, proste či už sú to nejaké modelky, majú proste dokonalé telo, potom vidím nejakého typka, čo proste v posilke 9 hodín denne, je to proste jeho život a fakt pozerám sa na ňo a som taký, že aha, že okej, že že tak toto asi neviem, že či tak bude, že či to bude aj v mojom prípade takto. A som vo fáze, kedy akoby si dokážem povedať, že aha, že toto je fakt, že niečo, že nie je to realita, že je to naozaj, že z 300 fotiek je to proste naozaj tá jedna jediná, ktorá je úplne vytuningovaná, aby vlastne dosiahla ten efekt, ale viem si predstaviť, že naozaj keď sú deti, dáme tomu a v puberte, keď je pre nich fakt sebaobraz veľmi dôležitý, tak že im to vie naozaj že poškodiť, že keď dostávajú to info, že všetko, čo je menej ako tento štandard, je vlastne nič. Hej. A jak si o tom hovoril, tak vlastne ma napadlo, že my máme tú schopnosť, my dospelí ľudia, máme schopnosť kritického myslenia
lebo už je rozvinuté a vlastne vieme si povedať, hej, že vlastne, že tých 90 fotiek asi nebude úplne OK a že vlastne asi to nebude úplne realita, alebo nebude to úplne celý život a že vlastne ako keby vieme to tak nejak kriticky zhodnotiť. Ale deti to kritické myslenie do 12. roku ešte nemajú rozvinuté. Od toho 12. roku sa vlastne začína vo väčšej miere tak rozvíjať to kritické myslenie a preto vlastne aj tie sociálne siete sú nastavené od 12 rokov, niektoré od 15 rokov a to je tiež ako keby hranica, ktorá nie je daná len tak, ale je daná kvôli tomu, že aby chránila tie deti pred tým, aby sa nedostávali ku veciam, ktoré nevedia vyhodnotiť. Ako je aj napríklad tá spätná väzba, ako je aj tá realita, ktorá je ponúkaná vlastne v rámci tých digitálnych technológií a aby ako keby naozaj to 12-ročné dievča vlastne nevidelo len tú dokonalosť v rámci toho, aká je tá žena dokonalá a hej, to porovnávanie potom je naozaj také bolestivé, ak vlastne sa opierame len o to, hej, že vlastne, že toto dáva moju bytiu hodnotu. Stretávaš sa vo svojej praxi aj s klientami, alebo teda spomínal si dievčatá, napríklad s dievčatami, ktoré chodia špecificky za tebou kvôli tomuto problému, že naozaj, že proste sociálne siete, zlé sebavedomie a sú proste na mobile veľa a škodí im to? Čo sa týka dievčat, tak stretávam sa s nimi hlavne v rámci preventívnych aktivít, ktoré realizujeme na školách, na základných stredných školách. Čo sa týka toho, že by akoby prišli s tým, že akoby nejakým spôsobom potrebujú to riešiť, tak to v takej menšej miere. Ale čo sa týka toho, s kým sa tak sú to hlavne online hráči. Aj s kým, ako keby, kto príde, buď rodičia, alebo rodičia prídu s dieťaťom, ktoré hrá hry nadmerne a podobné veci. OK. Takýto príklad, ak si rodič uvedomí, napríklad, že dal svojmu dieťaťu telefón, to dieťa ho používa, jednoducho život ide ďalej a zrazu si všimne, že začína mať pocit, že jeho dieťa má problém. Že vykazuje, dáme tomu niektoré znaky závislostného správania. A čo môže spraviť ešte predtým, ako sa rozhodne vlastne ísť za odborníkom? Aké sú možno nejaké odporúčania pre tohto rodiča, že ako to zvrátiť, bez toho, aby ho to dieťa začalo neznášať? Lebo akože ja si to viem predstaviť, že ak príde rodič za dieťaťom a povie mu, že si veľa na počítači, nemôžeš tam byť. Alebo odlož ten mobil, jednoducho už stačilo na dnes, takže to dieťa jednoducho ho bude neznášať toho rodiča, pretože mu berie tú jednu vec, ktorá mu spôsobuje šťastie. Kvázi šťastie. No. To, ako si to hovoril, tak mne išla veta mojej kolegyne, ktorá ona hovorí, že vlastne, že úlohou rodičov je aj to, aby nás v určitých situáciách deti nemali radi alebo boli na nás nahnevané. Hej, že vlastne, že naozaj to je údel rodičov, lebo si predstavme len to malé dieťa, ktoré sa nám hádže 3-ročné o zem v obchode, lebo chceli zadko a čokoládu a Kinder vajíčko a ešte neviem čo všetko, tak vlastne, ak máme byť vždycky za dobrých, tak by sme mu to mali vždycky kúpiť a uspokojiť všetko to, čo ono chce. Hej? Ale že akoby sme rodičia aj preto, lebo trošku ako keby našou úlohou je aj korigovať to, ako sa to naše dieťa vyvíja, ktorým smerom pôjde. Ale zase tiež akoby, nie ísť do toho extrému, že teda bude to tak, lebo tak som povedala. Hej. A ja vždycky hovorím, že je taká ideálna cesta, je, že vlastne ako pri tej výchove zvoliť takú aktívnu a reštriktívnu mediáciu využívania tých digitálnych technológií. To znamená, že aktívnu v tom, že sa zaujímam o to, čo tam robí. Nie s tým, že teda moje dieťa mi povie, že ja tam hrám to a to a robím tam to a to a ja poviem, tak to je blúd, to akože takto tam márniš čas, veď to sú také hlúposti, choď radšej vonku. Ja som chodila vonku a som sa tak dobre zabavila, hej, že vlastne to úplne sa vlastne oddiaľujeme od toho dieťaťa a vlastne akoby nedostávame sa s ním do kontaktu.
Skôr je to o tom, že zaujímať sa o to, čo tam robí, lebo ono tam asi hrá tú nejakú hru, alebo chodí na tú sociálnu sieť za nejakým účelom a asi mu to niečo dáva. Tak sa poďme zaujímať o to, čo mu to dáva. Hej? Alebo čo tam robí v tej hre, ako tú hru hrá, alebo s kým ju hrá. Hej? Že ako naozaj taká zvedavosť, hej, úplná, že vlastne, že jak to vlastne je. A to je v rámci tej aktívnej, to znamená, že jednak sa zaujímať, jednak možno aj spolu si zahrať tú hru, jednak aj nejakým spôsobom spoločne tráviť ten čas, ale nie len v tom digitálnom priestore, ale akože keď mu chcem zobrať ten čas v tom digitálnom priestore, tak je fajn, ak mu ponúknem aj nejakú alternatívu, ktorú možno on odmietne na prvú, ale ako keby mať tam ten repertoár toho, že môžeme ísť aj tu, aj tam a môžeme aj toto robiť, hej, že akoby byť tam s nimi v tom. A tá reštriktívna, sú tie pravidlá a hranice, ktoré povedať, že OK, ja som si prečítala to a to a ja sa bojím vlastne o teba možno v tomto, že už možno nejaký veľa času trávime aj ty a možno aj ja na tej sociálnej sieti, tak poďme si to nejako akoby nastaviť tie pravidlá preto, aby sme sa mali lepšie, hej? Že aby sme možno aj viac času mali na seba, aby sme možno nás úplne, že na prvú akoby úplne nepochopí a nebude to značením robiť, ale to je to, že my sme rodičia a akoby vnímame možno, že vlastne keď je tých 5 hodín na tom telefóne alebo hrá hru 5 hodín, tak mu to nerobí úplne dobre. Lebo možno je potom rozdráždené, nemôže zaspať, nemôže sa koncentrovať, nestíha domáce úlohy, je unavené, čokoľvek. Takže povedať mu jasne, že OK, tak vlastne, ale tak toto bude, hej, že budú také a také hranice, že od 8, dajme tomu, sa bude vypínať Wi-Fi, platí to aj pre teba, aj pre mňa, čiže ísť im príkladom je fajn. A aj keď to môže byť veľmi nenáročné v niektorých situáciách, som si to úplne vedomá, ale bez tej našej aktivity rodičov sa akoby nedá zmeniť a opraviť len to dieťa. Hej. A to je vlastne to, čo ako keby môže pomôcť ukázať, že áno, toto sú mantinely, hej, že OK, môžeš hrať, môžeš využívať tie digitálne technológie, ale nie bezhranične. Hej, že toto, OK, túto hru áno, túto hru nie, lebo je tam taký obsah a hej. OK, 2 hodiny môžeme, ale 4 sú už veľa. Hej. Je fajn aj ísť do diskusie s tým dieťaťom, určiť si pre nás nejaké mantinely a možno rozprávať o tom s ním, že ako by sme to mohli nastaviť. A tiež je fajn nastaviť také hranice, ktoré som schopná ako rodič dodržať. Lebo ak sú to len akoby prázdne slova, tak potom to nemá efekt. A vlastne potom sa aj častokrát stretávam s rodičmi s tým, že vlastne že sú strašne unavení, frustrovaní a majú pocit, že skúsili už úplne všetko a že vlastne nič nefunguje. A tu je vlastne akoby fajn len si tak uvedomiť, že dotiahnuť veci do konca. Že keď poviem, že o 8 vypnem to Wi-Fi, tak ho vypnem. A aj keď bude za mnou chodiť 25 krát s tým, že ho mami, prosím, zapni ho, tak vydržať. Podľa mňa to môže byť naozaj že aj ťažké, čo sa týka rodičov, že práve príklad, že ako o 8 by sa mal vypnúť Wi-Fi a pre mnohých rodičov je práve to ten čas, kedy akoby konečne už majú trošku voľného času a možno ho chcú stráviť tak, že idú na Instagram, na Facebook, pozrú si, čo je nové, ale vlastne ak majú ísť dieťaťu príkladom, tak fakt akože klobúk dole, ak sa im toto podarí, ale potom určite to dieťa podľa mňa potom musí získať nejakým spôsobom rešpekt k tým pravidlám a možno aj k tomu rodičovi a možno aj tak akoby viac si zahrnie do svojho života, že má v ňom istotu alebo nejakú takú oporu, že naozaj že vie mu povoliť veci, ale vie mu aj zakázať veci, že tie hranice sú naozaj asi dôležité. Áno, vie sa tak nejak orientovať v tom, že čo môže čakať. A potom aj má potom takú menšiu tendenciu manipulovať. Keď zistí 1, 2, 3, 4, 5 krát, že mamka to myslí s ockom vážne, tak potom akože má menšiu tendenciu, že skúšať a chodiť 25 krát a
hľadať rôzne iné cesty k tomu, aby sa to mohlo. Hej, že. Ale to akoby, to som dala ako príklad, hej, ten Wi-Fi o 8, to každý si to môže nastaviť nejakým spôsobom inak. Hej, že. A dá sa to aplikovať aj istým spôsobom na sociálne siete? Napríklad, že možno kedy je ten takoby, že ako rodič dokáže kontrolovať sociálne siete bez toho, aby čítal správy dieťaťu na Facebooku alebo na Instagrame, lebo dnes máme proste Facebook, Instagram, TikTok, Discord a je tu toho fakt, že strašne veľa a dieťa a rodičia veľmi akože do toho nemajú už taký vhľad, lebo je to na forme krátkeho obsahu, sú to krátke videjka, čiže to dieťa fakt dokáže scrollovať a na základe algoritmu sa mu zobrazujú veci, ktoré si vyhľadáva alebo ktoré ho zaujímajú. A ako dokáže napríklad rodič istým spôsobom byť súčasťou aj toho, bez toho, aby si spravil TikTok alebo... No ak ideme cez tú takú nejakú aktívnu mediáciu, tak to je to, že vlastne môžem tam si byť pri ňom a pozrieť si tie videá s ním napríklad a porozprávať sa s ním o tom, hej, že vlastne, že tak toto úplne nie je možno to, čo nejakým spôsobom sa mne páči, ale to neznamená, že vlastne akože sa to nemôže páčiť tomu môjmu dieťaťu a proste rozprávať sa s ním o tom, že čo ho na tom zaujíma a to je tá aktívna, hej, časť a no, akože ideálne je trošku o tom aspoň vedieť, hej, že vlastne, že keď viem napríklad o Snapchate a chcem tam ochrániť to svoje dieťa a viem, že vlastne, že ja keď si pridám všetkých tých na Snapchat a nezablokujem si polohu, tak všetci vedia, kde ja som a čo robím a tak ďalej. Tak to je to, že vlastne do niektorých veciach je fajn akoby aspoň trošku, hej, sa aspoň trošku tak nejak zorientovať, vidieť to a upozorniť možno to moje dieťa na to, že tu na využívaj to, hej, ale že tu na ja vnímam tieto a tieto rizika a že sa o tom rozprávajme aktívne. A takto máme nastavené aj tie naše prevencie inak, že vlastne že sa rozprávame o tom, že nemoralizujeme a nehovoríme, že to robte a to nerobte, ale skôr sa rozprávame o tom a diskutujeme, že čo vnímame my ako možno nejaké rizikové na tom, čo vnímame ako to, že čo nám to tam dáva a tak ďalej. Tak všeobecne v skupine. Takže to si myslím, že je efektívne aj v rámci toho rodičovského prístupu, v rámci tej aktívnej časti. Čo sa týka tej reštriktívnej, tak vlastne akože keď vidím, že moje dieťa má 10 rokov a vlastne pozerá si TikTok, tak tam vlastne naozaj asi ten obsah pre ňoho nebude úplne vhodný. Jednak v rámci toho, že ako si hovoril, že to sú tie rýchle videá, asi scrollujem, vlastne tá pozornosť môže strádať potom a tam ako keby sa môže byť to dieťa nepozornejšie a sa tam rozvíjať možno nejaké akoby neúplne vlastne napríklad deti, ktoré majú ADHD, tak majú problémy s pozornosťou, tak to je pre nich úplný raj. Tam vlastne oni majú akoby strašne veľa stimulov, ale paradoxne im to akoby naplní tú potrebu, vedia tam vydržať dlhšie, ale im to škodí. Škodí im to na to, že sa nevedia že akoby ešte im to zhoršuje tú pozornosť, nie naopak zlepšuje, tak povedané tak veľmi zjednodušene. Takže to sú vlastne veci, ktoré ako môžem byť súčasťou toho. Hej, že úplne asi všetko ako rodič nebudem vedieť, veď čím je moje dieťa asi staršie, tak aj bude si viac chrániť možno niektoré to súkromie, alebo bude chcieť aj robiť veci, o ktorých ja nebudem vedieť. To je OK. Ale zároveň akoby, aby to nebolo o tom, že vlastne o tom mojom dieťaťu neviem nič. Iba to, že je doma v izbe. Jasné. Ak dospeje vlastne rodič k záveru, že jeho dieťa má problém, fakt, že zistí, že OK, že toto je naozaj, asi to už bude závislosť, proste je to trošku mimo kontroly a nezvládam to, potrebujem ísť za nejakým odborníkom. A napríklad príde a napíše, alebo kontaktuje, najmä tomu napríklad trojlistok, dostane sa k tebe, tak ako vlastne ty špecificky pracuješ s takýmito klientmi, ktorí za tebou prídu s tým, že majú problém v oblasti digitálnych závislostí? Je to individuálne, ale môžem pracovať napríklad, niekedy pracujem len s rodičmi, že sa naozaj pozrieme na to, že vlastne
ako nastaviť tie pravidlá, ako udržať tie hranice, ako podporiť tých rodičov, ktorí sú naozaj niekedy fakt, že veľmi vyčerpaní z toho, že skúšajú rôzne veci a že to nejde úplne tak, ako by si predstavovali. Čiže môžeme poskytnúť to poradenstvo rodičom a tým pádom pôsobiť na to dieťa. Hej? Lebo naozaj to, čo môžu zmôcť, sú najviac rodičia, ktorí môžu ovplyvniť to, ako to bude doma vyzerať. Hej, v rámci využívania tých digitálnych technológií. A ak je to tak, že prídu spolu, tak vlastne vieme pracovať jednak na tom, aby sme podporili tých rodičov v tom, aby nastavili nejaké veci, aby možno nejakým spôsobom sa pracovalo, ak to uznáme akoby za vhodné v tej danej chvíli aj na tých vzťahoch v tej rodine, alebo vieme v rámci trojlistka vieme, kolegyňa bude pracovať s rodičmi, ja budem pracovať s dieťaťom budem pracovať tým štýlom, že vlastne sa pozrieme, najprv prekonáme nejaký prvotný odpor, lebo on tam väčšinou nechce byť a potom sa pozrieme na to, čím žije. Hej, že akoby nie len to, že teda máš a nemáš hrať, ale vlastne čím žije a čím žije aj v tom digitálnom priestore a tak nejak akoby sa postupne tak nejako odbaľujeme tie veci, ktoré tam sú a keď je potrebné, my spolupracujeme s ďalšími odborníkmi, čiže ak je to potrebné, odosielame ku klinickému psychológovi na psychodiagnostiku, ak je to potrebné ku psychiatrovi. Takže tá sieť tej pomoci ako keby neostáva len pri nás, ale my spolupracujeme aj s inými odborníkmi a vždycky je to o tom, že to individuálne nastavíme v rámci potrieb toho dieťaťa, tej danej rodiny, ktorá ku nám príde. Stretávaš sa aj s tým, že dieťa za tebou príde, že príde za tebou rodič s dieťaťom, ale príde za tebou niekedy napríklad iba čisto dieťa? Alebo iba čisto rodič? Iba čisto rodič, áno. Iba čisto dieťa, tak to je také sporné v rámci toho, že vlastne akoby na to, aby som mohla spolupracovať s tým dieťaťom, tak vlastne potrebujem súhlas zákonného zástupcu na tú takú nejakú dlhodobú spoluprácu. Ak sa jedná o krízovú intervenciu, tak nejakú jednorazovú akoby krízovú intervenciu viem poskytnúť aj tomu dieťaťu. Ale to, že vlastne, že nás kontaktuje rodič a že vlastne akoby pracujeme len s ním, tak to sa deje, dá sa povedať, často. Vedel by si uviesť nejaký príklad, že napríklad, že čo konkrétne riešia takýto, ako samozrejme viem, že čo asi vo všeobecnosti, ale možno nejaký zaujímavý príklad, s ktorým si sa stretla za poslednú dobu. Tak čo sa týka tých digitálnych technológií, tak mám čerstvo v pamäti vlastne mamičku, ktorá sa akoby bojí o svojho syna, ktorý akoby vníma, že už vlastne akoby na tých digitálnych technológiách je nejaký čas a práve akoby sa snaží nastavovať tie hranice, že tam tá situácia je komplikovaná aj tým, že akoby nie sú úplne rovnaké názory v rámci výchovy ľuďmi, ktorí sú v tom zainteresovaní a tak. Takže vlastne akoby prišla sa poradiť, že čo má robiť ďalej, hej, že vlastne, že ako možno nastaviť, alebo takto, hej, že oni napríklad rodičia už akoby potom spochybňujú úplne vlastne akoby naozaj to, že či je správne vôbec nastavovať nejaké hranice, hej, že vlastne oni sa častokrát potom dostanú do takého bodu, že už nevedia úplne, že čo je správne, že či vlastne urobiť krok doprava alebo doľava, že naozaj, že sa tak akoby nejako spochybnia v tom, že čo je pre to moje dieťa najlepšie, že niekedy stačí naozaj len sa v tom tak nejak zorientovať a tak nejak postaviť sa tak pevnejšie nohami na zem a vlastne akoby zorientovať sa v tom, že áno, tak toto chcem a toto je pre mňa dôležité, tohto môžem upustiť, môžem aj inak komunikovať, môžem vlastne poskytnúť aj takýto pohľad, môžem so svojím dieťaťom aj toto robiť, hej, že vlastne akoby len sa na to pozrieť trošku inak. A existuje aj nejaký spoločný menovateľ, ktorý spája napríklad tieto deti, ktoré sú závislé od digitálnych technológií alebo od mobilu?
ak to povieme konkrétne, je niečo, čo ich spája? Je to vyslovene nejaký sociálny aspekt, alebo nejaký genetický aspekt, alebo ty si spomínala, že to je vlastne všeličo možné, hej, čo sa nabalí na to dieťa, ale či si možno všimáš niečo zo svojej praxe? Asi nemôžem povedať, že by to bolo niečo, že jedna vec, ktorá akože by ich nejakým spôsobom spájala. Nie je to ani sociálny aspekt, ani genetika, ale naozaj sa vrátim k tomu, tak ako aj ty si povedal, hej, že je to vlastne akoby súbor vecí, ktoré sa možno tak nejak naskladajú na seba v ten daný moment, ktorý je možno to dieťa nejakým spôsobom zraniteľnejšie a v ten daný moment je vlastne ten digitálny priestor, tá digitálna technológia pre nich pomocou, záchranou. Nejakým spôsobom je to pre nich niečo, čo im pomáha. Hej? Lebo aj keď sa pozrieme napríklad na seba poškodzovanie, čo je tiež nejakým spôsobom má charakter závislostného správania, tak všetci sa na to pozeráme akoby, že si niekto škodí alebo že si ubližuje, ale ten druhý pohľad je vlastne, že ono sa snaží si to dieťa pomôcť tým v podstate. Že potrebuje napríklad uvoľniť tlak, alebo potrebuje zvládnuť nejakú vec, ktorá vo vnútri strašne bolí a nevie to akoby utišiť tú bolesť inak ako takto. Hej, čiže akoby v ten daný moment, kedy to dieťa inak nevie zvládnuť, tak možno ten digitálny priestor je preňho záchranou a práve preto akoby vzniká je dôležité, hej, alebo je viac vzácny, alebo má väčšiu moc, tak by som to povedala. Hej, že vlastne, že má väčšiu moc pre to dieťa a tým pádom sa môže akoby sa môže stávať významná tá činnosť v tom jeho živote a tým pádom sa môže rozvíjať to závislostné správanie. Som to strašne komplikovane povedala. Ale myslím si, že dobre. Čiže je fajn, tak ďakujem za túto info. A ešte si spomínala vlastne to seba poškodzovanie a rôzne akoby iné formy, s ktorými sa stretávaš. Stretávaš sa napríklad aj s klientmi, ktorí za tebou prídu s tým, že sú závislí od pornografie? Ty si to spomínala akože na začiatku, takže žije to tam aj to a vieš tomu niečo bližšie povedať? Lebo je to aj jedna z tém, ktoré riešime v tlakovom hrnci, čiže preto sa pýtam. No čo sa týka pornografie, tak stretávame sa s tým, ale ako keby, keď som sa dneska aj nad tým tak zamýšľala, keďže som vedela, že idem do tlakového hrnca, tak vlastne akoby klienta, ktorý prišiel s tým, že má problém s pornografiou, vyloženie len s pornografiou alebo s závislostným správaním od pornografie, tak s takým som sa ja nestretla, ale malo to akoby pridružené k rôznym iným veciam, hej? Že ku rôznym iným závislostným správaniam, alebo tiež aj ku iným diagnózam, hej? Že vlastne tam akoby môžu byť nejaké duálne diagnózy a čo častokrát sa stáva aj nielen pri pornografii, ale aj pri digitálnych technológiách, pri seba poškodzovaní, že vlastne, že to je ako keby iba to také nejaké posledné, alebo to, čo je viditeľné, ale to, čo je predtým, môže ako byť skryté. Hej? A to sa častokrát deje a to vlastne aj v tej spolupráci potom odhaľujeme, že čo je vlastne za tým, hej? Čo je vlastne za tým správaním závislostným. A čo sa týka tej pornografie, tak vlastne je to závislostné správanie ako každé iné. Hej. Čiže tiež vlastne akoby nám v podstate naplňa, zdanlivo nám naplňa potrebu, sexuálnu potrebu, ktorú každý má, každý ju máme a v podstate vlastne tá pornografia dáva akoby taký veľmi veľký stimul tiež tomu nášmu mozgu a vlastne keďže je to potom príjemné, no tak máme tendenciu to opakovať a ak to je, akoby zase sa vrátim k tomu mechanizmu, že ak to je jediná vec alebo ak to je jedna z mála vecí, ktorá nám vytvára príjemný pocit v tom našom živote, tak máme o to väčšiu tendenciu sa k tomu stále vrácať. A tým pádom je potenciál k tomu, aby sa tam vytváralo to závislostné správanie. Čiže stretávame sa s tým a vlastne má to rovnaký charakter ako aj iné. Mne to aj príde, že to je aj v podstate ruka v ruke s tými digitálnymi technológiami, keď má fakt, že dieťa mobil v ruke,
A ako sme spomínali ten TikTok, alebo ja neviem, Snapchat, alebo Instagram, fakt, že keď sa dostane k tomu krátkemu kontentu, tak mne sa tiež proste stáva, že kedykoľvek mi vybehne proste tu zrazu proste polonahé telo, tu zrazu nejaký twerking, proste akože sú to fakt také veci, ktoré sa ten mozog dieťaťa dokážu podľa mňa naozaj že ovplyvniť, že bez toho, aby si to uvedomilo nejak bez toho kritického myslenia a fakt tá hranica sa čím viacej vlastne posúva nižšie. Je to veľmi zaujímavé vlastne, že možno aj tak, ako si spomínala, že tá rola rodiča v tomto hra je fakt, že má vysoký potenciál naozaj, keď sa zaujíma o to dieťa, keď mu dokáže možno tieto veci aj vysvetliť, napríklad, že čo tam vidí, že čo to znamená a že ako s tým narábať, tak to je určite minimálne dobrá prevencia pre to dieťa. Určite. Hej, tak ako sme sa bavili, hej, že ja vlastne viem, ako by možno ten môj telefon toho môjho dieťaťa nejak nastaviť tak, aby bol bezpečný, ale asi úplne sa nedá úplne vyhnúť tomu obsahu a obzvlášť ono využíva si aj iné digitálne technológie, možno v škole u kamaráta alebo niekde inde a že sa s tým môžu stretnúť. Čiže určite je fajn, ak sme v tom vzťahu s tým dieťaťom, lebo ak nemáme ten vzťah, ak vlastne akoby bojujeme medzi sebou, tak potom asi ťažko za nami príde s tým, že vlastne mami, ja som toto videla, hej, a čo akoby, hej, že asi ťažko je potom nadviažeme ten nejaký kontakt a diskusiu o tom a povieme, vysvetlíme, čo sa vlastne akoby, čo možno videlo. A ostáva potom to dieťa samé s tým. Alebo si vyhľadávať ďalšie informácie v digitálnom priestore, čo akoby nie úplne asi ten digitálny prehliadač nám potom vyhodí to, čo možno by sme povedali my tomu nášmu dieťaťu, ak si to možno pozrieme niekedy. Chápem. Tu sa ináč pekne ponúka priestor na otázku, ktorú sa zvykneme pýtať všetkých hostí, a to je to, že či máš nejaké odporúčania pre rodičov, že ako vychovávať deti, čo možno najlepšie, aby z nich vyrástli jedinci so zdravým postojom k sexualite. Tak mne tu naozaj akoby ide netabuizovať túto tému a tak nejako snažiť sa tak otvorene hovoriť o tom, o čo sa deti zaujímajú. To znamená, keď ja budem od malička tabuizovať vlastne všetko, čo sa týka sexu, všetko, čo sa týka možno nejakej intimity a podobne, a nebudem to spájať možno, že vlastne tá sexualita a intimita je v podstate nejakým spôsobom prepojená, tak potom si to moje dieťa si ťažko nájde potom cestu ku mne neskôr, keď možno sa aj stretne s takým obsahom, alebo sa začne o to zaujímať v iných kontextoch, tak asi veľmi ťažko za mnou príde. Takže takéto možno odporúčanie netabuizovať a hovoriť s deťmi primerane veku o tom, o čo sa zaujímajú. Super, ďakujeme pekne. A ešte mi napadá posledná otázka počas tohto rozhovoru, a to je, že možno takto, že či sa dá žiť v dnešnej spoločnosti bez telefónu? No, to je dobrá otázka. Nenapadol kolega, ktorý žije bez telefónu, smartfónu. Keď viem, tak má pevnú linku ešte doma. Takže dá sa. Takže asi sa dá fungovať bez telefónu. A je to asi o tom, že o tom presvedčení. Že prečo to vlastne robím a prečo akoby sa tomu chcem vyhnúť. Ale akože asi fakt to je jediný človek, ktorého poznám, ktorý nemá telefón. Všetci ostatní teda nejak s tým telefónom žijú a asi pre mňa akoby nie je úplne otázka to, že či využívať, nevyužívať digitálne technológie, či využívať, nevyužívať telefón alebo sociálne siete a podobne. Skôr je pre mňa otázka položená inak, že ako to využívať tak, aby nám boli osožné tie veci a nie aby nám škodili, alebo sa tam vlastne častokrát používam to prirovnanie, že sú dobrým sluhom, zlým pánom. Tak aby sa nestali pánom. Dobre. Tak my ti veľmi pekne ďakujeme. Ja ti ďakujem za to, že si naozaj prijala to pozvanie a za tento pekný rozhovor, a prajem ti fakt, že nech sa ti darí v osobnom aj profesijnom živote.
Ďakujem pekne za pozvanie, ďakujem aj ja za rozhovor. Bolo mi príjemne, aj keď som z toho mala trošku stres, ale... To nevadí, to úspešne sme to zvládli, myslím. Áno. Takže tak, ďakujeme pekne. A ešte mám takýto odkaz pre našich divákov, ak sa vám tento podcast páčil, tak určite nám dajte like, zdieľajte to a zostaňte s nami v kontakte na sociálnych sieťach, pretože sa vidíme pri ďalšom podcaste.